Jaj. Ja mám pocit, že je to strašne potichu a padajú mi okuliare. Západ slnka, oračové mraky a všetci mŕtvi sú vonku šťastní. Nebudem taký strašný, je letný večer, západ slnka. Ja som sa toho dočkala, Nelka. Dobrý deň. A ty si skoro stále vo vlogu. No a? Nela neviac vo vlogu. Veď sa pozrie na tú kameru, nie? Prečo sa kúkaš na mňa? Lebo môžem. Lebo prečo nie? Lebo why not? Lebo... Hello. Ja tam potrebujem, ja musím byť vo vlogu, chápeš? Streamujte Unity. Áno. Oh no. Stream? Dead Pest? Počuje sa one. Pane Bože. To je to, čo smrdí. Čo si spravila? Že vraj to smrdí. Ten pes smrdí. Ja som brala túto pradlovňu. Pradlovňu. Sofie, poďme to zoberiem. Nechaj ho. Nie. Berá to tvoje auto? Barča, sadni si do toho vozíka. Vlog. Jej, čau. Vlogísek. Ideme do Buda. Neviem akého, ale ideme. Bro. Budeš kamerovať? Ja budem kamerovať a ty budeš fotiť. Pán učiteľ, náš anielik. Pozdravte sa do vlogu. Ako ty, Vicky. Nie, prepáč, to bolo škaredé, Vicky. Vikinka, prepáč mi, fakt prepáč. Nevidím. Preto mám okuliare. Na Brazíl. Pekne to vyzerá. No, to ono ide. Toto je taký šíp. Šíp. Tam pôjdeme na túru, že? Nejdeme na túru. Bože, zavadzia ti hlava. Akože to som bola v hlave. Poďme na ten most. Tam už budeme v Poľsku. Tam, keď prejdeme ten most, sme už v Poľsku. To je Poľsko? Hej, tam to je Poľsko. Ja idem do Poľska. No presne. Vera, nie. Ja chcem byť v Poľsku. Polka. Lela! To čo je za dobrú kvalitu? Wait, ako to točia tí indiáni? Neviem, ale to točia tak. Indiáni, počkaj, ešte okolo musík natáča. No, čadili tady Taria, vítajte u dnešného videa. Máme tu 3 rožky. Ja sú stále. Ona je tam malá, a? Malá. A to je Nela. Ju nenatáčame. Sme na Pienickej národnej parku. Čo? Kam ideme? Toast. To čo tu som za Iluma? Iluma. Ha. Mám Iluma. Money. Give it to you. Veď, ale nemôžeme to naraz. Netočme. The Herber. Nádhera. Poďme ďalej. Ja spievam pesničku. Nespievaj. Čudujem, že tie rastliny žijú. To sú bylinky. Bylinky. Čajíček. Pozeraj. Mám otázku. Saša, ty si ho zapla. Počníkom. Ja som ho zapla. To sú repráky. To nie sú repráky. Nemôžeš. Šťukaj, Tamara. To čo si urobila, Tamara? A nie, tam bolo, že šípka. Tam bola šípka. To akože tam. A ja som to klikla. Čo? Môžeš do Herbáre?
Ja sa toho typka bojím. Ona ma sa toho typka bojím, on mene... Teraz som to actually povedala. Nezbieraj. My tu zbierame jahody. A ja chcú. Nezbieraj mi, prosím. Ja zatiaľ takto. Tam sa tu sú červené. No jasne. Kebyže mám ruku, tak by som to aj pozbieral, ale mám iba jednu. Ty nemáš ruky? Nie, lebo z jednej mám jahody, kámo. Aha, my máme jahody. A môžeme? Nie. Nemôžeš. To iba nám dali povolenie. Look at that. Oh, yes. Zbieraj. Oh, tak. Get back to work. Daj mi. Padne mi kapsa. Aj! Ej! Parku! My sme s Nokou také besties nesties. Nie som. Ale... Ticho na kamere si predstav. Takže... ideme robiť room tour. Takže tu sa vyzúvame tu pánočky, tu je bordel, to už neriešte. Tu je zem dobrý, tam je také babuška, ja som to ešte nebola. Tu máme obývačku. Kamo, jaký gauč? No, tu máme kuchyňu. Pána, Tamáka, toto je presne pre teba. Ale nie, to je skôr pre mňa. Dobre, tu je kôš. Ideme po schodoch. To je to veľmi nebezpečné, lebo tu sa môžete šutnúť. Čak. Dobre, toto je kamarátská izba. Prečo vám to tu smrdí? Dobre, tu majú posteľ. Tu majú gauč asi. Oni sú jak také mníšky. Modli sa to viac. Som Sigma. Aha, sorry. Dobre, čuj. Dobre, to je jedno. Fuj, ale naozaj nám smrdí. Jak smrdí? Sa budeme schovávať tam hore. Tamara nad sebou sa pozri. Tam máš taký, áno, presne tam. Dobre, počkaj, je tu ešte schod. Dobre. Takže, ideme tu. Tu je izbička a dávam vám kvietok do ručky. Vítajte v našej izbičke. Takže toto môžete vidieť našu krásnu lokeť. Toto máme kufor, a.k.a. sedačku číslo 1. Toto si nevšimate. Potom tu máme sedačku číslo 2. A tam je moja taška. A kamo, my máme Minecraft izbu. Tu je jeden štvorec. Či čo? Nie štvorec. Ako vidíte to kocku a tam je druhá kocka. To svetlo. To je Saša. To je taká, chápeš? Tam máme, Ja som doplnok. Tam máme také, že proste jedlo. Tu máme čisté poháre, presne pre nás. Náš krásny záchod. Tak to tam smrdí. Tak. Nespievajte, prosím. Podávam. No poď. Pekné podanie. Však ja si myslím. Vera musí vedieť vyskočiť troška. Vera, ja ti dám tutoriál. Dá sa takto a urobíš. Opa. Môj. Pani. No bo. Vera. Ale tak to nebola moja chyba. Máš to len. Ty to sa modlíš a ráb. Krabi. No poďme. Ale to strašne bolo. Ty. Ježiš! Vamos! To bude taký kvalitný vlog. To bolo dobre. Vera! Ne! Oh my god.